Ahojte ľudia, vytvoril som Discord server, kde nájdete moje informácie alebo si so mnou môžete napísať. Tu je textový kanál. Ako vidíš, nudím sa. Len sa strašne nudím. Tu sú informácie. Pridávaj sem obrázky, ignoruj to Lichtensteinsko, neviem čo to je, ale to je jedno. Tu je herný chat. Tu môžete nahrať obrázok z hry alebo napísať, čo v hre robíte. Takto hrám hry. Tu sú videá, viac tu hádam nemusím hovoriť. Som kráľom servera. Tu sa to počíta, je to zábava. Tu môžete chatovať s kým chcete, môžete hrať hry a chat. Sme na konci videa, som zvedavý, či sa pridáš na môj Discord server a budeme komunikovať, som zvedavý, či sa ti tam bude dlho páčiť, vylepším aj tento server. Prihláste sa na odber a lajkujte, aby vám neušlo ďalšie video.